Generálnym partnerom relácie Kefan je sieť predajní Erotic City. Radosť na dosah. Inžinier Vagimír a docent Hormón vás pozývajú sledovať talk show, ktorá vás pobaví a možno aj pobúri. Milé dámy, vážení páni, talk show Kefan sa práve začína. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal dnes pri ďalšom vydaní relácie Kefan. No čaute. Ahoj docent a vítame tu nášho hostia, ktorým je Tomi Katona, DJ, rapper. Ahoj. Zdravím vás. Nazdar. Vítame ťa, sme radi, že si prišiel. A ja veľmi. Hneď na úvod sa ťa pýtam, dá sa vyžiť z toho DJingu a z toho rapu? Určite nie. Akože je to dosť ťažké a treba makať na tom vyslovene a hovorím, ešte som nedal do toho úplných 100%. Takže robíš ešte niečo popri? No jasné. Čo? Taxikár som. Takže škrtám. Bratislavský. Taxikár a ešte? A ešte? DJ, rapper, taxikár. Jaj, počkať. To už tomu sa dostane. My sme veľmi zvedaví. Nech to povie zo začiatku, aby sme to škrtali. Jak budeme škrtať? Dobre, tak mám založený OnlyFans po novom a venujem sa aj tomu. Jasné, o tom ťa ešte vyspovedáme, ale začneme úplne od začiatku. Kde si sa narodil, kde si vyrastal? Tak som z Bratislavy, na Kramároch som sa narodil. Býval som samozrejme asi v každej časti mesta, lebo rodičia sa radi sekali, tak sme boli všade, kade, tade. Kde sa ti najlepšie bývalo? Kokos, to je ťažké, asi v Rovinke. My sme bývali pri jazere. Najlepšia časť Košariska. Bratislavy, Rovinka? Tam v lete bolo najlepšie, akože to sme vlastne sa odsiaľali. Vlastne jak prázdniny non-stop. Hej, úplne, že Chorvátsko tam bolo. Čistá voda, proste kúpanie, vodný bicykel, čo viac chceš. A kde bola najlepšia partička? Kde boli najlepší parťáci? Jaký gang, kde si mal taký? Gang? No asi zo starého mesta. Aha, určite. Carlton a okolie, tak? No jasné. Áno, dobre. Z Bohatlíci. A ty si aký ročník vlastne? 9-4. A aké bolo vyrastať v podstate tu v Bratislave? Aké bolo, ak porovnávaš tie sídliska, v čom sa to líšilo? Čo bolo dobre, čo bolo pozitívne, čo bolo negatívne? Oproti tej Rovinke, dajme tomu. No, Rovinka bola odveci, lebo však tam som musel 15 minút chodiť na vlak alebo na autobus pešo, či pršalo, či snežilo. Takže v Bratislave som si fakt užíval proste to cestovanie, tú slobodu, že som mohol ísť hocikedy, hocikam a netrepal sa 2 hodiny domov. Akože také pozitívne veci, neviem, Bratislava, ja som skôr odišiel do Amsterdamu, nepáčilo sa mi tu. Ale aj tomu sa dostaneme. Ale samozrejme, akože viem, že čo je zlé, lebo keď človek potom spozna tú Bratislavu z tých horších kútov, tú temnú my milujeme stránku, horšie kúty ináč, ak sme tu. Temnú stránku vie to človeka dosť, akože Vie ťa to stiahnuť. No, ale aj k tomu sa dostaneme. Poďme na to detstvo, také detské lásky v škôlke, také platonické. Zažil si niečo? No jasné, v škôlke som mal. Nepamätám si meno, ani už ani vyzeral, len viem, že nosila 2 copy. To sa nám páči doteraz ináč. No, jasné, opäť Britney Spears. No mal som, ale bola tuším, že staršia. Ja som bol na staršie vždycky. Ona asi bola okolo 2 roky? Bola o 2 roky, no. No, ona bola prváčka na základe, ty si bol ešte. Ešte malá trieda. Jasná školka. Ako si znášal, keď tá platonická láska nevyšla, keď si bol odmietnutý? Stalo sa ti to niekedy, alebo vždy si, čo si chcel, si aj získal? Akože odmietnutý som bol určite, ale možno som to asi nejakým spôsobom vytesnil, lebo nespomínam si na nejaké, že by som bol z toho úplne, že krašnutý. Že mi je zle alebo čo, ale neriešil si to jak prvorádny problém, že to hej, dala mi košom, že wow, teraz odpadne. Nešiel si sťažovať mamičke so slzami, mami. No určite som mal akože také, že frajerky, že viem, že som to ja tam nejakým spôsobom pokazil, že som bol ja ten toxic. Čomu si dával prednosť pred ženami? Bicyklovaniu s kamošmi? Čomu som dával prednosť? No pred, nedával som prednosť, práve že ja som bol ten, čo dával až moc pozornosti možno. Takže na prvom mieste aj u teba, ako aj u nás sú dievčatá.
Okolo nich sa točí svet, okolo žien. Áno. Aj keď tak... teraz už tiež to máme také, že aj kamoši môžu byť. No jasné, za každým úspešným mužom stojí druhý. Žena. Zopár úspešných žien. Zopár, no. Takých, čo nejsú. Zopár motivačných žien, že? Hej, hej. Taká prvá pusa, prvý boštek, pamätáš si to? Alebo aj to je také zahamlené trošku? Prvá pusa bola v tábore. Hej, v tábore som bol taký, akože... Alfa. Alfa sami, ty si bol v táboru. Ako. Hej, hej, už hej. Už tam repoval tam... trošku. A akože bol som vždycky na široké gate, proste tedy sa to nosilo, šiltovka jak 50 cent a takéto. Takže išiel si s módou, akože popíroval si. Áno, áno, akože toto som... Čo tam majú radi, no. Tielko klikoval, dozadu šilt. A proste keď prišla diskotéka a som tam robil rybičky a neviem čo, tak som bol úplný breakdancer, no jasné. Tá ráda. Dievčatá potom išli. Hej, hej, a tam akože v tábore som vlastne prišiel aj o panictvo. Na jahodníku to bolo, či kde to bolo? Kde? Jahodník, či aký tábor? V lete, čo chodili. Áno, decka, čo proste sme mali. Základná škola, hej, tábor. Ne, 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 tátko robil vo Volkswagne a proste decka z Volkswagenu sa stretli. Je letné takéto. Koľko si mal vtedy rokov, keď si prišiel o panictvo? 14. 14 rokov. A bolo to cielené alebo náhodné? Bolo to dosť cielené. Takže prišiel si do tábora už s tým, že prídem, proste... Ne, tento rok sa vrátim z tábora podľačený. Ovenčený. To bol posledný večer v tábore a ja som vedel, že sa to stane, lebo mal som tam akože takúže vedúcu, ale to bola mladá baba, 19-ročná. A celý čas, proste celý tábor mi srdiečka kreslila po ruke a ja neviem čo. A posledný večer na poslednej diskotéke som nemal kde spať. Neviem, ako to je možné, že proste v mojej posteli niekto bol. A viem, že ona tam mala, že dve postele voľné, ale tak samozrejme mal som si k nej. Ako ona bola na samotnej izbe? Akože mala samostatnú izbu? Mala nejakú kolegyňu, no a tá spala. Tá spala si v tvojej posteli. Ja, tá spala tam na izbe. Tá tam bola, ale ona tam mala tiež akože sa nepozerá, hej? Swingers. Takže normálne, ty si tam lahol a čakal si, že čo bude? Ne, no nejak sme sa začali šúchať od seba, postavil sa mi... Boskávačky, ne? No, tak. No, a dal si jej ruku dole, tak nech čmachta. Áno, a sú už nejaké, jak sa povie, obrázkové skúsenosti, že čerpá si už nejaká ďal taký námeť, že čo máš robiť vlastne s tou ženou? No, jasné, milovaný Takže rodičia nedávali žiadnu osvetu. Ty si náš. Takže samouk, o ochrane sa ti ani nesnívalo. V tom momente, a počkaj, tam som mal ochranu. Ale prestaň. Tam sme mal, ona mala kondom. Si bol 50 cent, tak nepotreboval si. A ona si myslela, že ty si už skúsený borec? Ne, ja som im povedal, že som to ešte nerobil. Ale na druhý deň do denníka, čo sme si písali akože v tábore, som dostal správu, že neverím, že si to robil prvýkrát. Že... Tak asi to porno bolo na niečo dobré, niečo som sa naučil. Takže podal si výkon taký, že aj sa chcela stretnúť ďalej? Takže na úrovni pornohviezdy si podal výkon. Došla raz za mnou do Bratislavy, sme boli v záhrade v Carltone, či to prezidentskej záhrade. Ako pri prezidentskom paláci, tam áno, tej záhrade. Áno, tam v tej záhrade sme sa stretli a to si pamätáš, ak som bol malý chalan, 14-ročný, mamka musela vedieť, že kde som a som tu pes zahováral a došla a dala mi proste taký vankušik s jej voňavkou postriekaný, taký sloník tam bol. A mama došla tam? A to som došiel domov a že to čo máš, to smrdí od nejakej ženy a ja iba, že no... Nič. Nepovedal si to. Mm-mm. Nemali ste taký vzťah, že by si sa zdôveroval? Nerobila mama scény. Na toto som ťa nevychoval, aby si kurvy naháňal od 13. Ne, a také to nebolo? To ne. Nežiarila. Dobre. Ale tak každá mama žiarí trošku na syna. Ale ani nepovedal si jej, že si prišiel o panictvo alebo... Ne, možno nejak neskôr, ale to bol prvé, sme došli v septembri do školy a že chalani, že vy mi nebudete veriť, ale... A dal som ju. No. A prvá taká masturbácia, tá bola aj skôr, nie? Už keď si sa objavoval pod paplónom. No, že... asi akože možno tak 13, ako nemám to, nepamätám si to presne. Odkedy si mal internet, hej? No, ale to bolo, to je také, že neviem, možno človek zabudne na to prvý. Jasné. A od koho si dostal také informácie? Od kamaráto, že ako funguje ten Pornhub, alebo že kde to vyhľadať, alebo kto ti dal takéto inštrukcie? Podľa mňa to ku mne došlo tak intuitívne, že som si to nejak... Ja viem, možno áno, lebo keď som bol ešte že menší, že čo som mal mať 12, som chodil že na doučovanie z angličtiny
A keď sme čakali na hodinu, tak tam bol počítač online hry a kokos klikol si na tie erotické hry, ne? A Tetrisy a takéto, tam to asi začalo, že som začal vnímať proste nebol to v histórii vyhľadávania tam, hej? To som vymazal. Aha. Ale vyskočila reklama nejaká, hneď si na to klikol, veď si bol zvedavý. No, parádička. Stredná škola? Alebo nejaká škola po základnej? Áno, bola stredná, ja som odmaturoval. Akým zameraním? Bilingválne gymnázium. Takže jazyky si sa tam... Angličtinu som sa drvil úplne. Čo sa týka tejto prvej sexuálnej skúsenosti, potom sa roztrhlo to vrece s tými babami, alebo si mal nejakú prestávku, kým si dostal ďalšiu? Alebo si len k tejto stále sa chcel vrácať. Ja som si teraz spomenul ešte, že tá prvá úplne skúsenosť s ***kami a riťami bolo vlastne, keď som našiel časopis Tabu. Sex Tabu, známe. Áno, pamätám si. Tak milovaný. Bolo to proste niekde položené po byte, ja som si to zobral na záchod a očividne som tam bol dosť dlho. A vtedy som sa nechytal, som si kúkal, že wow, ne, že proste... To si bývalo. A mamka mi otvorila dvere a s tým časopisom, že to čo máš, že zobrala mi to a potom, že no, to má tatino, že na nejaké veci, neviem, čo mi povedala, úplne vie, že sa vyhovarala. Na nejaký výskum, na výskum. No. Ten rodinný album, to nehaj tak. Sa bála, že sa tam nájde. No, ale tá stredná škola bola presne taká, že ja neviem, mal som tak, že asi taký, že prvý, že kvázi nemôžeme to nazvať asi, že vážny vzťah, ale taký dlhodobejší. Koľko to vydržalo? 2 roky. Fú, tak to je fakt dlhodobé. No, tak nejak. A aké ženy sa ti páčia vlastne? Čo ťa na ženách zaujme? Aké ženy si všímaš? Určite tmavovlase, veľký zadok a kokos aj tie oči musia byť proste, neviem, je to také skoro, že vnímam to momentálne tak, že... Menej šilhavá. Že takú tú energiu, keď vyžaruje proste, neviem to opísať úplne, ale že viem, že keď sa na seba kúkneme, tak jak to je proste teraz, že sa kúkneme na seba a vieme, že sa chceme, alebo čo. Takže niečo musí vyžarovať s tým. Áno, že už to není úplne o tých, že looks. Stalo sa ti to aj s chlapom niekedy? Pozeraj sa na mňa. Ne, stalo sa mi. Že začal si hetero, že nesi... Hej, ja myslím, že tak aj skončím. Akože... To v tejto dobe nikdy nevie. Akože človeku prepne, akože počuli sme kopec takýchto aj sme situácií. Zažili. Áno, že chlapec bol normálny a potom zrazu. Aj, že rodina, všetko až 40. Áno, dve deti a tak a predsa len... Nejak niečo naštartovalo. Bolo to silnejšie ako on. Ale jasne, to si robíme len srandu. Čo sa týka rapovania, DJingu, kedy si sa tomu dostal? No začalo to na strednej so spolužiakom, že sme chodili proste do takej klubovne, čo sme tam mali a písali sme si texty, aj sme to nahrávali, ale to sa asi už postrácalo niekde. O láske to bolo? O láske? Akože tak o frajerkách? Také... hlúposti úplne proste. Že idem po sídlisku, jazdím po... Áno, také, čo sme počuli, tak sme si to snažili dať do svojho proste. Po víkende som krcal a... Ale ja som potom písal vždy aj také texty, že čo mali proste nejaké, že emotion, že malo to proste nejakú story za tým, že napísal som proste, aj to som nahrával a tuším, nejaký môj kamoš mal strašne dlho v telefóne, že to bol vlastne pre mamku taký text. Ako zvonenie to má. Ne, ale púšťal mi to potom na ***, smial sa mi. Takže bol si taký romantický, hej? Nebolo to romantické, skôr také, že protection, jak sa to povie, ochranca. Mm-hmm. Tak. A to sa aj premietlo do toho vzťahu s tou stredoškolskou láskou? Akože si ju ochraňoval, staral si sa o ňu a tak, že čo, trošku ja či ťa aj ovplyvňoval ako múza, myslím tak. Hej, akože ja som bol vždycky taký, že som si proste tú svoju priateľku vždy chránil. Neviem, tak by mal byť asi každý chlap, však to aj je proste, že chlap je ten ochranca a žena mu zase prináša nejaký ten pokoj a neviem čo. Že... Aj si trošku žiarlivý, že občas dávaš až nadmieru pozor na ňu? No, bol som extrémne. Dobre. Ale skôr je to teraz tak, že viem, že som mal proste nejaké toxic, proste vnímanie veci a aj som si uvedomoval dlhú dobu, že proste sa mi to deje v hlave. Až pokým neprišiel ten moment, že som sa naučil s tým pracovať a viem, že dobre, teraz ti... Naučil si sa s tým žiť? Pracovať. Akože stále mi však už proste vybehnem niekedy na frajerku za niečo,
ale som taký, že viem to veľmi rýchlo ukludniť a ona to zase chápe, lebo sme sa o tom normálne otvorene porozprávali, že nemáme žiadne nejaké tajnosti a ona mi povedala svoje veci, čo má a tak nejak sme to proste, že... A není to ovplyvnené aj tým, že máte vlastne teda spolu OnlyFans? Není. Že veríš tým pádom, že máš to celé ako na dlani, jaj? Že to riadiš, vieš? Okej, okay, hej. Není to aj tým je ovplyvnené? Je tam určite taká dôvera, no. Lebo keby si myslím, že keby ona si išla svoje, ty svoje, tak tá dôvera sa nevybuduje. Hej, však ona mi tak akože to prišlo k tomu, že ona to mala už predtým, ale nevenovala tomu pozornosť, iba keď proste fakt, že potrebovala peniaze alebo čo, že mala ťažké obdobie a že sa tomu nevenovala, ale to bolo proste jedna z prvých vecí, čo sme si proste povedali o sebe. A ja som s tým bol taký, že OK, lebo som to bral tak, že dobre, že stretávame sa, ale nič vážne z toho nebude. Aj ona to tak brala, aj ja, a potom sme nejak nevedeli bez seba kvázi existovať, že furt nás to ťahalo k sebe. A koľko ste spolu? Akože nedlho, ale koľko to budeš, 5 mesiacov? Tak to ješ dosť. Si bral na freestyle zo začiatku, hej, že vlastne nič vážne, hej? Nie, my sme sa spoznali v práci v podstate, ja som hral ako DJ na jednej svadbe a ona to kvázi organizovala. A mal si aj sex na pracovisku? Myslím, na tej svadbe, keď si sa s ňou spoznal. Nemusí byť ona. Mal. Ale nie s nevestou. Nebolo to s ňou. Ne, ale mám takú story, inak to vás možno bude zaujímať, že som hral na jednej svadbe a proste tá nevesta začala vykrikovať, že dneska poje DJ-a. Wow. A vydarilo sa to? Splnil sa jej sen? Nie, lebo však si to všimol manžel a potom akože som to bol v Devinskej úplne, že proste také, že... Nechceli. Dosť zaujímaví ľudia tam boli a troška mi lepilo, že čo sa stane, ale ja som pritom nesnažil sa nič nejakým spôsobom. Vtedy proste... to je najlepšie, keď sa nesnažíš, vtedy ťa najviac chú. No a ona potom vyskočila na stage a zdvihla si tú sukňu, úplne som videl jej riť a dobrá. Vtedy už zobrali domov a že vypni to domov. Áno, a vyplatili ťa aspoň? Vyplatili, hej. A to je dôležité. Že radšej mu dajte peniaze, ale nech už ide. A s nejakými družičkami sa ti to stalo niekedy, alebo? Nie. Vždy som bol taký, že som išiel skôr, že domov spať. Viem, som unavený. 14 hodín tam odstojíš. Ja robím aj občas svadby, takže viem, čo to je. Sex na jednu noc. Odsudzuješ, preferuješ, stalo sa ti to? Neodsudzujem. Skúšal som to, robil som to, nenaplňalo ma to moc. To bolo vždy po diskotékach, alebo keď si mal vystúpenia nejaké repové? V tých rapových vystúpení nebolo ešte veľa, ale nestalo sa mi to takto. Skôr to bolo tak, že Tinder alebo proste... Takže cez oznámky a cez takéto siete, hej? Že alebo sme sa fakt, že v klube, samozrejme to... A nestalo sa, že príde za tebou dievčina a povie, že vieš čo, tak pusti mi túto pesničku a ja ti za to... Ja ťa obslúžim pod pultom alebo niečo? Lebo niektorí DJ-kej sa s týmto chváli. Mne sa to nestalo nikdy. Ani mne sa to nestalo a neviem, že či tomu úplne verím. že to... Akože mal som také, že samozrejme, že ma balili úplne baby aj... Dodnes sa to stáva a proste, akože keď hrávam, tak sústreďujem sa na to, aby sa dievčatá zabávali, lebo keď sa zabávajú dievčatá, tak sú tam aj chlapci a ide to ruka v ruke, hej. Takže nebolo také, že pustí mi Hafanana a ja ti urobím fajku za to? No, ne. Ale nikdy sa nestalo, peniaze, že podísť. Peniaze by som chcel. Koľko si berieš za pesničku? Vieš čo, dávajú mi tipci, že 50 eur mi minule dal, no. A koľko hráš večer pesniček? Strašne veľa. Ideš napakovaný domov. Tak to je super, keď ti dajú 50 eur, no to je dobrá diskusia. Ale to je až od určitého času rátam, než od začiatku, to je také free. Tí žgrlaví ľudia, čo si proste sú takí, že chcú iba zahrať, tak týmto väčšinou nepustím. Alebo keď to je pesnička, že ktorú chcem pustiť, ale nemôžem ju priamo, keď si to on zmyslí pustiť, tak to zahrať neskôr. No, hej, no. Lebo, a to veľa ľudí nevie pochopiť, že proste ten DJ je tam od toho, aby hral a že ty sa máš kvázi zabávať s ním a nejak to proste zobrať a ne, že to není jukebox. Ale preto dajú tých 50 eur, lebo... Aby urýchlili ten jukebox. Hej, akože, ale tak zapadne sa tým, že akože platia tu DJ-ov horšie, ako upratovačky. No, to je veľmi... Tak som taký, že
A môžu si za to DJ sami, že išli na takú cenu. Áno, bohužiaľ prišli tí novodobí mladí DJ, ako sorry, ako no. Nechcem nikoho ovárať, a oni išli, podliezali tie ceny, išli strašne dole, stlačili ceny, ale vzhľadom na to, že oni nemali náklady na tie pesničky, autorské práva, taký YouTube-ovi. Hej, a no. Potom áno, sa to celé pokašľalo, takže. Pozri sa, my tu máme gitary, my ti zahráme za 50 euro, čo chceš. Dobre, dám beatbox. Dobre, poďme ešte rýchlo na ten OnlyFans. Čo vás to napadlo, alebo ona už mala s tým skúsenosti, ona ťa ukecala. Čo na tom OnlyFans predvádzate, koľko sa dá zarobiť na tom mesačne? No takto, robíme to v podstate tak, že sme to tak ako začali robiť, že... Počkaj, jak opatrne? To vzniklo? Ona vzniklo. Už robila? Ona to už mala založený účet, dala mi vlastne k tomu prístup, že sa mám na to pozrieť, a som tam videl, že proste za ten subscribe, čo tam má, že tam ukazovala dosť veľa vecí, tak som to povymazával všetko, že to bude proste, že... Lebo ono to stráca potom takú tú, že chcem vidieť viac. Ale nebolo to, že trochu žiarlivý frajer, že teda ne až toľko ukazujú, radšej nech si priplatia? Ale že c***ky a tak, to akože v tomto som nežiaril, však ako... Však to na kúpalisku vidíš hore, no, bez baby. Hej, však... Ja mám väčšie, ako hoci, ktoré baby teraz no, už. A dole nič nevidíš, keď je vyholená, takže to je úplne v pohode. No. Že som to kvázi tak akože že prečistil, že nech to má proste aj nejaký že zmysel, a odvtedy sme začali proste tam postovať veci, fotky, či už ja ju odfotím, alebo ona sa sama odfotí. Aj teba fotí, že aj ty si tam solo? Robíme také videá, že proste, ja neviem, jak ma f***či, alebo... No to som chcel, že tá prvá scéna, pamätá si tú prvú scénu, nemal si trému? Mal Kukoval troška, si? Ale potom, to ani sa, nevieš, pozrite, potom nevieš, som sa kúkol čo? Proste do toho telefónu a že no. Dosť dobre to vyzerá. Že? Normálne si bol na seba. Počkaj, dohodneme sa takto, ukážeš nám to, my ti povieme, či to dobre vyzerá. Zapadne sa. Tak ale my ti zahráme pesničku, ty nám to ukážeš, tak sa vyrovnáme. Je takto, no dobre, tak premyslím si to. Koľko sa dá zarobiť tak mesačne, keď sa tomu venuješ? No, koľko sa musíš tomu venovať denne, koľko času? Čo? No, určite aspoň tak 3-4 hodinky, že neviem, každý deň postnúť niečo a potom poslať ten content im do správy, kde majú proste niečo extra za tie extra peniaze. A skôr to robíme tak, že proste jeden deň si dáme, že ideme si proste to ponatáčať, pofotiť sa cez víkend väčšinou, keď máme na seba čas. A to máte potom materiál na celý týždeň a to no, každý deň no, dávaš, tak dopredu dávkuješ. A dávkuješ to a akože, neviem, nejakých 600 eur tam mesačne, máme teraz. Mesačne zarobíte 600 eur? Dá sa určite aj viacej, ale 600 eur máme odkedy sme to začali. Koľko by sme museli platiť my mesačne? Také 3 mesiace. 3 mesiace 600 eur. Keby sme my chceli byť vaši, jak sa to povie? Fanušikovia. Fanušikovia, koľko musíme platiť každý? Desinku za mesiac. 10 eur za mesiac. To máš jak Netflix. No a to, vidíš to. To vidíš. Aj robíš také, že keby sme ti napísali toto jej urob, alebo na tebe, tak to urobíš? To je za príklad. No, však... keď sa dohodneme finančne, tak je to určite. Ešte by si chcel za to? No, jasné. Takže ty si urobíš však dobre svoje. Musíš niečo ešte... žiť, ne? Aha, dobre. No super. Vidíš, máme čo dobiehať. Ale, no, ale vidíš, aj takto sa dá nejako vyžiť. No on to vidí dobre, Milan Koukat. Že si to ty, dám ti hack. No. Na p***, to máš zadarmo. Len to kde nájsť, kde to nájsť? No, ček, ale nebudem to zrovna Budeme sa linkovať, hej, nejak to prelinkujeme potom. Dobre, to ja poradím. Ty vieš, že kde sa na p*** nachádzajú tí naši slovenskí kamaráti, ktorí z toho žijú? To neviem. Nevieš. Ale všetko sa dá. Všetko sa dá, že? Dobre, no len na to musíš mať čas. Máš čas na to, aby si brosol celý no, zem. Mám. No mám. Na toto si nájdem čas. Super. Tak ďakujeme ti veľmi pekne. A teraz by sme preskočili na kvíz. Máme tu také kvízové otázky. 9 kvízových otázok, kde si nemáme rôzne názory na tieto otázky s docentom a ty si zoberieš potom, že či sa postavíš na moju stranu alebo na jeho stranu, nakoniec to vyhodnotíme a podľa toho potom ti dáme darček od nášho generálneho partnera, ktorým je Erotic City. Ktorý okay, určite chceš. Hej, no. Super. Mm-hmm. Tak spravím o ňom potom recenziu na OnlyFans. Ja to, výborne. Vidíš, barter, super, no. Tešíme sa. Dámy a páni, prichádza kvíz. Prichádza 9 otázok a od teba záleží, či bude súhlasiť s docentom alebo so mňou. Podľa toho budeme dávať body, nakoniec sa spočítame a podľa toho, že kto z nás vyhrá, ten ti odovzdá darček od nášho generálneho partnera, ktorým je Erotic City. OK, let's go. Tešíme sa na to. Akého partnera, partnerku...
tak u teba partnerku preferuješ? Zatiaľ. Zatiaľ. Zostane pri tom. Poučený, to sa mi páči. Inteligentnejšiu alebo takú jednoduchšiu? Jednoduchšia rovná sa krajšia? Nie, taká, že inteligentne, že tá, ktorá má, proste môžete tromfnúť trošku v tých vedomostiach a tak. A tá jednoduchšia, také, čo máš ty rád, že moc ani nehovorí. Ale že, pekné tak, za to. Môže, uvarí pekné, uprace pekné. A pustí ti to. Obidve uvarí opracu, len jedna je taká, z ktorou sa môžeš rozprávať o nejakých vážnejších témach, že taká proste. Väčšinou je menej pekná. Určite inteligencia je sexy. Inteligencia je sexy, že? Že keď sa môže rozprávať o všelijakých témach a tak ďalej. Čom. Vynechávame tú premúdrelu, ale hej. Nie, to jasné, to vynechávame. Tá, čo si myslíš, že zjedla... No, múdro sveta, tak to nie. Tak to ne. Dobre, vôbec. Takže... To po 30-tke až majú. Je čiaročka pre mňa. Sexuálna výchova. Ak by si mal deti v budúcnosti, budeš im otvorene rozprávať o tom sexe, ako sa čo robí, alebo necháš to... Na nás. No na takýto, na Pornhub, alebo na takýto samovývoj. Určite sa s nimi o tom budem rozprávať, ak budem mať deti. A chcem, aby sme mali otvorený vzťah, nielen o tomto, ale o všetkom. Poučí sa trošku zo svojho života, že ti to chýbalo, že takýto otvorenejší vzťah s rodičmi? A... Že nevedel som proste, ja som videl porno a vedel som, že jak sa to robí, ale nevedel som, že čo to obnáša proste, ale myslím si, že aj sexuálna výchova v školách a takto by mala byť určite viacej, lebo decka nevedia a potom chodia so syfilisom a proste inými hovadinami. Dobre, a od mami by ti to nebolo blbé, že by ti to mama vysvetlovala napríklad? A čo je na tom blbé? No ja sa jeho pýtam. Neviem, no možno by to bolo tak, že keby otec sa viac nejakým spôsobom angažoval, tak by som to inak bral. A mama inak zase. A mama je zase tak dobre, že s dcerou sa porozprávať. Ale iné je to, keď máš od začiatku otvorený vzťah vo všetkom. Čiže mama či otec, to je jedno, že nebojí sa povedať pravdu alebo opýtať sa, lebo väčšinou je tam ten problém, že zahriaknutie deti, že toto sa nepýta, toto sa nepatrí a tak ďalej. To dieťa potom prestane mať záujem o to, aby sa dozvedel niečo od rodičov a tam je tá deformácia. Preto ja som zahriaknutý doteraz. No, úplne vidím. Nechcem, aby to bolo proste úplne otvorené. Super. Fair play sa to volá. Tak bod pre mňa zatiaľ. Toto sa ešte nikdy nestalo, že by som takto vyhrával. Však ale to nebude na to. Ja viem. Vadí ti, ak ti partnerka pozrie na opačné pohlavie, idete po ceste a uvidí veľakého sexy chlapa namakaného. Vadí ti to, že sa pozrie a ešte povie poznámku, že ten chlap vyzerá fantasticky? Väčšinou som ja ten, čo povie, že dobre vyzerá, alebo že to namakaný čavo, nie? A takto, že rozprávame sa o tom otvorene. Takže je to tam. Že nemá s tým problém? Nemám, že proste viem, že jaký chalani sa jej páčia a proste aj mne sa páčia babi. A aký chalani sa jej páčia? Gréci, kind of typ. Takže... A potom aj černosy sú tam, aj proste také, že... Tak iný. Iný. Takže ak by ste išli niekde na dovolenke a uvidí nejakého namakaného mulata, tak a povie, že a to je... A to je môj sen, Ježiš. Nevadilo by ti tak to. Tak pôjdeme asi, no. A keby, že nepôjdeme, ale išla by... No nie, toto sme si povedali, že keď budeme tak robiť také veci, tak spolu, že ešte nás to možno aj viacej zblíži. Takže vedeli by ste zobrať do trojky toho mulata na chvíľu. Hej, ale zatiaľ je to také, že užívame si proste jeden druhého. A keď to 5 mesiacov ešte máte čas. A keď to príde, čas, proste, tak to takže príde. Takže zasom to. Aj my sme poradili náš, dúfam teda. Kde si už jeho frajer? Ne, ale však on vyzerá dobre, určite je naša typa. Je. Nie. Ozaj, jak vyzerá tvoja frajerka? Len tak, keby si mal popísať. Malička, čierne vlasy. Chudulinka? No, není, že úplne, že kozia koža, ako má postavu, cvičí, proste má zadok, stehna pekné. Má porobené vecičky nejaké? Ne, prsia, no, hubu. Akože pusinku si troška napichla, ale není to moc, akože vidieť, že není to nejaký extrém. Dorábka vlasy, nechty, ne, fúr, všetko ne, nič. Nechty, hej, samozrejme, však to blink musí byť. A keď už rozprávame o týchto krášľovaniach, vadia ti operácie na babách takéto, jak by som povedal? Mal som priateľku, ktorá mala proste umelé, ale ona mala jednotky, tak preto mám také, že pochopenie, že chcela mať nejaké prsia. Ale nevyhľadávam to vyslovene, že dneska už, jak nepáči sa mi to. Ďalšia otázočka, štvrtá.
kontroluješ sociálne siete, telefón, maily tvojej priateľky, respektíve stalkuješ, že s kým ona si píše, čo, alebo, ne, alebo jej dôveruješ? Ale to je nemestná otázka, keďže majú spolu OnlyFans. To nám nevyšlo tentokrát. To nevyšlo, ale tak je to tá otázka. Ja sa normálne bez hanby priznám, že dvakrát som ju pozrel do telefónu. Ty si môj. Ale proste... Aj si sa to hanbil. Jasné, že som sa hanbil, bolo to proste, že úplne, že cez a ja som sa cítil zle. Ale vieme s tým žiť, hej? Ale ne, však povedali sme si veci a akože prvýkrát sa mi stalo, že proste tá reakcia bola taká, že si ma posadila, ukludnila ma, že proste ja nič nikoho, že neriešim, že mám tu teba, že nemusíš proste takéto veci robiť, že však robíme toto spolu a to ma kvázi tak, že úplne utlmilo, lebo máme super vzťah, len tým, že riešim nejaké rodinné veci, tak sa mi vyplavujú také tie veci, na ktoré som že zabudol, ktoré som nejak pochoval za sebou, že to vylieza na mňa z každej strany a bojujem teraz vyslovene. Ináč klobúk dole od nej za túto reakciu, že nie, že by vyletela a čo si myslíš a toto, ale že ťa posadila a ukludnila najprv. To, tak lebo to má ráda, vieš, a sú spolu ale 5, to je 5 správne, mesiacov. Ale to je správna reakcia. Takto by mali ľudia navzájom na seba reagovať, nie, že hneď byť, lebo väčšinou trafená húdza gaga, nie? Alebo... Hej, že ona keď mi dá nejakú proste takú, že čo budú tam aj kurvy, strnavy, alebo takto. No, prečo je naša? Tie každý žiarlík, hej? Jasne, že keď máš toho človeka rád, tak nejakým spôsobom a kde tá žiarlivosť tam žije. Kde hrá? Do Trnavy. A to nepoznáme. Takže tuto dám ako docentíkovi. Áno. Dobre. OK. Úprimnosť. Váži si alebo cení si, ak je partnerka úprimná, že sa ti prizná, ak sa jej niečo stane. Niečo také, čo ty nebudeš rád. Ja príklad, ja neviem. Bola som teda na tej dovolenke, bol tam taký Černov a naozaj som si splnila, som, na splnila som si sen. Až tak nie, nie až do takej miery, ale? Úplne v pohode. Však stalo sa nám také, ale akože priznala sa. No. A vážil si to? Priznala sa presne a to ešte nám vybudovalo väčšiu tú dôveru, lebo mohla byť úplne že ticho, ja som nemusel nič vedieť, ale proste povedala. Klobúk dole. A zase na druhej strane, keď som náhodou prišiel na niečo, že mi povedal, že idem spať a nakoniec boli ešte vonku, tak som na ňu vybehol. Asi myslím, že opravene, lebo ja jej nepoviem, že počuj, idem spať a ja utekám dole do Channelsa. No to sa tak nerobí. Ale ona, ja som jej hneď zavolal a že počuja, že nevymýšľa, že toto si mi povedal, že tak choď aj ty von. Tak som išiel von za chalami, lebo a sa, hej, dobrá, a vie do Channelsa. A vie sa ospravedlniť za to, keď urobí niečo takéto, vie sa ospravedlniť? Áno, jasné, super. Tam fungujú. Takže proste, úprimnosť prosím, teraz... ďakujem. Alebo ti povie, že však som ti povedala dopredu, čo teraz robí scény, ne? Však si to vedel. Takže bode mňa. Nevera. Vedel by si odpustiť neveru, ak by sa ti priznala. Príde za tebou úprimne, priznala sa. Vieš čo, stala sa mi taká vec, bola som opitá, nechcela som to úplne, ale bola som zmetená, tak. Ale ma to strašne mrzí, teba milujem. Vedel by si jej odpustiť a pokračovať ďalej, alebo už by si povedal, že nie, toto bolo už too much. Na neveru nej som. Vyslovene, že radšej mi povedz dopredu, že počúvaj, potrebujem si som na Malorke, ty si v Bratislave. Tak okej. Okay. Je posun času tam veľký. Hej, ale ne, že proste, že to spraví, že za chrbtom a potom akože, to akože odpustiť mrzí. By som ju odpustil, ale asi by som jej už neveril. Takže zostal by si v tom vzťahu, alebo by si skôr preferoval rozchod? Akože možno by som ešte v tom ostal, ale nebolo by to už okej. Okay. To je tak také, už to že mi daj to už by bolo taký, že to sú už aj tebe, aj mne. Lebo zase, keď odhľadneme od toho, že spolu zarábate, keby ste nezarábali, tak asi by si sa na to aj vykašľal, na ten vzťah. Hej, no. No vidíš, takže je to u mňa. Tá som aj, no, lebo dobre, aj by zostal, aj by odišiel, nevie ešte. Neviem, ani, tak, ani dobre, to nejak tebe, nezamýšľal som sa nad tým. Body count, vadí ti predošlý počet sexuálnych partnerov u tvojej priateľky? Pýtaš sa na to, si na to zvedavý, alebo úplne ťa to nezaujíma, ani nechceš o tom vedieť. A pri ktorom, ak by si vedel o tom, pri ktorom množstve by ti to už začalo vadiť? Lebo docentovi, on hovorí, že maximálne troch partnerov môže mať jeho priateľka a mne to je jedno, tomu, čo mala ona predtým. Očividne mi to nevadí, keďže sa spolu.
ale... Hovorila ťa o predošlých vzťahoch? Vieš presne počet? O vzťahoch sme sa akože moc nebavili, ale... ale že vieme, že proste každý sme mali svoje obdobie, že sme si užívali to, že sme sami a môžeme si robiť čo. Že idete po meste a hovorí, aj tu sa mi to stalo, no, aj tu sa mi to ty, stalo. Poď aj, aj s týmito chalanmi som bola, aj tu na akože už som sa spoznal takto. Hej, hej, hej. Hej, to poteší. A čo, CCA, koľko je u teba tá hranica, že by mala mať partnerov povie, pred tebou? Mala som už 100, to by ti už vadilo? Alebo povieš, že 200, dajme to. To číslo by ti už vadilo? Neviem, že či by mi vadilo, skoro by som bol taký, že to jak si stihla. Kamo, stihlo sa na všetko. Ty si mal koľko žen doteraz, ako bajdu, približne. Na jednej no, ruke, kamo. Na dvoch rukách si to vieš spočítať, alebo nestačia tie ruky? Asi viacej. Na stonožke. Na dvoch rukách ne. Cez 20 určite. Dobre, tak. Dajme, že 23, to je moje šťastné číslo. Vidíš? Dobre. Žiarlivosť alebo dôvera. Zálohuješ tú dôveru svojej partnerke alebo žiarliš? Ty si hovoril v predošlom vstupe, že si bol žiarlivý, ale že si na tom pracoval, aby si nebol až taký žiarlivý. Teraz prevláda skôr tá žiarlivosť alebo dôvera? Určite dôvera. Takže si sa trošku vyliečil. Hej, vyliečil som sa. A vyslovene, že pri nej. Klobúk by som povedal. Dobre, no. Ja si myslím, že to je tým, že spolupracujete, že to je tým veľmi ovplyvnené. Keby ste každý mali svoju cestu, tak není to až tak. Hej, ako my sme sa tak akože, že fakt, že kompatibilní, že či to je práca na eventoch, alebo proste hocičo, takže vyslovene tam, kde sme sa spoznali, tak tam som im mohol mať, mohol som byť na pláži, ale som im pomáhal proste. Mm-hmm. A že tam sme sa naučili spolupracovať a myslím, že to, čo máme spolu, tak nemal som to ešte s nikým, asi ani ona, že fakt akože vieme úplne fungovať. Takže nemali ste ešte trojku spolu? Ne. Môžeme povedať, že žiješ taký modernejší vzťah, že nie je to jak niekedy v minulosti, že ľudia striktne, ale že taký trošku voľnejší, že nie sú tam také hranice, ale ani nevíš, tým, že nie sú tam nič, nie je tam nič tabuizované, ani vás to neláka. Môžem to takto? Áno, áno, áno. Hej, určite. Hlavne není sme moc akože tak, že teraz sa ľúbime, tak sa musíme zobrať, budeme mať deti. Na to a sa nechystáte? Ne, skoro si chceme tak vyslovene, že užívať život, cestovať. Aha. Koľko máš rokov? 20. 29. A ona? 29? Pardon, 29. Ja, že 29. A ona má koľko? Ona už má 30. Takže ty si najstaršia, ako si spomínal. Vždy ťa to prenasledovalo v živote. A prichádza posledná, tá deviatá, na tom sa úplne nevieme zhodnúť s docentom. Či existuje úprimné priateľstvo medzi ženou a chlapom? Keď ti ona povie doma, že však to je len kamarát, idem s ním na kávičky a na dovolenku, však on je kamoš, už ho poznám dlho. Lebo ja tvrdím, že áno, lebo mám také kamošky, že fakt nádherné ženy, perfektné, ale v živote som si nepomyslel, že by som chcel s ňou mať sex. Ako proste ma nepriťahuje, ale je to fakt, hoci kto by povedal, že áno, tak tá žena. Ja som toto nevedel pochopiť a myslel som si, že to neexistuje, ale však teraz som proste spoznal jej kamaráta, čiže sú od strednej úplne najlepší kamaráti a nikdy, že spolu nič nemali a proste poznajú sa aj s frajerkou jeho a že ideme teraz spolu aj lyžovať, hej, že... Nič nemali spolu? Ne. Alebo to tája? A že nikdy, že on mi rozprával teda, že on ju nikdy nevnímal ako sexuálny objekt, ale že s ňou bola proste sranda a ona bola vždycky taká, že on taký chalanisko vie byť proste niekedy, že není to úplne, že čaučka, proste, ale však channels proste, sme došli do konfliktu s takými Arabmi a okolo mňa bolo proste 10 Arabov a jeden mi tliachal do huby a kamoš, čo vlastne kvôli komu sa stal ten konflikt, zdrhol do VIPčka, že som tam bol sám, kvázi a ona a zrazu typek letí proste 10 metrov cez stôl, ja sa kúknem a asi vyhrňuje rukavy proste. Taká. Ona to riešila? Ne, ale bola tam za mnou proste, že let's go, že poďme. Takže veríš tomu, klobúk dole, kamarátstvu, tak, takúto, hej? Ženu, toto si musíš vážiť. No ako, ja tomu neverím, dobre. Ja tomu verím a dobrom ti závidím a doprajem ako fakt. Takúto ženu by si prijal hociaký chlap. Ďakujem. Dajme tomu. Tomi, ďakujem ti veľmi pekne, že si bol našim hosťom. Dúfam, že to nebolo nič strašné. Bolo to super, úplne fajn. Super, tešíme sa. Prajme ti veľa šťastia. A tomu dáva darček. Ja. Vyhral som, počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 2 som vyhral. To sa mi ešte nikdy nestalo, väčšinou docent vyhráva. Takže ja ti odozdávam darček. Takže
Ďakujem, to si môžeme aj otvoriť? Potom si to otvoríš doma s priateľkou. Mm. OK. Lebo je to symbolický darček, ten darček je väčší, je symbolická krabica, ale dám ti to vonku, lebo ten darček by sa nezmestil do tejto krabice. To som zvedavý. Teším, také pracovné. Či to budeme mať kam dať. Istotne to budeš vedieť kam dať. Máme taký šuflík na také veci. My máme na sladkosti, vy máte na odvodí. Pozri sa, jak my vyzeráme my a jak ty. Dámy a páni, ďakujeme vám za priazeň a prajeme pekný večer. To my ďakujeme pekne. A ja ďakujem, pekný večer. Generálnym partnerom relácie Kefan je sieť predajní Erotic City. Radosť na dosah.